Pamätám sa, mi hovoril raz sused, že tiež tak ležal v posteli a jeho žena na neho kričala z vedľajšej miestnosti, že Zlatko, a nebolieva ťa občas tak pod lopatkou, ako keby ti vystrelila bolesť, ako keby niekto do vudu babiky tam ťa pichol ihlou. On že, ne. A teraz? 7. Dnes o 22.40 na Jojke.